Atrio stvoria v prvom rade ľudia, ktorí tu pracujú. Tí odovzdávajú firme, ale aj projektom ich nasadenie a skúsenosti. Je nás približne 30, čo značí, že nie sme žiaden veľký korporát. Hovoríme často, že sme firma rodinného typu, kde všetci sledujeme ten istý cieľ. Sme spoločnosti, ktorá zabezpečuje komplexné služby v projektovém developmentu, propojením vlastných týmů, architektů, projektového managementu, marketingu a prodeje. Zabezpečujeme a kontrolujeme celý proces toho developmentu. Tvoríme hodnoty. To je moto našej firmy. A nie je to iba prázdna fráza. Snažíme sa všetci vnášať do našich projektov pridanú hodnotu. Aby na konci dňa vznikol projekt, ktorý niečo prinesie aj svojmu okoliu a aj ľuďom, ktorí tam budú žiť alebo pracovať. Rovnako chceme, aby klienti odchádzali od nás s pocitom, že sa k nám chcú opäť vrátiť. Kľúčové hodnoty. Je to otevřenosť, je to profesionalita, ktorou propojujeme s vytrvalostí a s vášní, ktorou potrebujete k tomu, aby ste zvládali ťažké nebo dlouhodobé úkoly, ktoré máme v našej práci. A tak pristupujeme k našej práci a tak pristupujeme i ke komunikácii s našimi klienty a partnery. Našou víziou je, že chceme byť dobrým susedom pre ľudí a pre okolie, kam vstupujeme s každým našim projektom. Chceme prinášať kvalitu, ohľaduplnosť pre životné prostredie a partnerský vzťah pre mesto a našich susedov. Developerský projekt totiž nie je iba stavba, je to tvorba mesta a prostredia pre život ľudí. Sme si vedomi veľké zodpovednosti. Našimi projekty vytváříme dlouhodobé hodnoty a zabezpečujeme základní společenské potřeby. V našich projektech uplatňujeme funkční architekturu skloubenou s udržitelnými technologiemi a vytváříme tak projekty s přidanou hodnotou.